Teraz si pozrieme, ako vyzerá plán pokládky dlažby. V tomto prípade sa ideme venovať dlažbe okolo bazénu. Náš zákazník si vybral dlaždice o rozmere 1,20 m x 1,20 m v 2 cm hrúbke a tieto dlaždice sú pomerne ťažké, vážia viac ako 60 kg jedna. Budú umiestnené na betónovej plátni a na terčoch, čiže tá voda bude pekne stiekať po vyspadovanom betóne dole do odpadu a vrch okolo bazéna bude rovný. Ja odporúčam dávať špáry čo najväčšie, aby tá voda stíhala odtekať, čiže to sú aj 4 mm. A poďme sa pozrieť, ako vyzerá tento plán. Tuto v strede je bazén a toto všetko okolo toho je dlažba. Tu máme takýto príchod z určitej časti terasy, to je spevnená plocha a tu navrhujeme takýto prechod. Máme pripravené dve alternatívne riešenia, hlavne čo sa týka tohoto konca. No, tak takto vyzerá ten plán pokládky, tak sú naukladané dlaždice. V tejto jednej časti je skrytá technológia bazénu. Tento vrch by mal byť nalepený na takomto poklope, všetko ostatné by malo byť na terčoch. V tomto prípade máme takú alternatívu, kde by sa to dalo urobiť trošku inak. Ide o to, že túto technológiu, keď zakrieme dlaždicou šírky 1,20 m, skrátenej na potrebné množstvo podľa týchto vierok, tak tu by sme umiestnili ďalší kus tejto dlažby a následne už koľko by vyšlo do šparorezu, toľko by vyšlo z tejto 1,20 m x 1,20 m veľkej dlažby. Čo sa týka rohov, tak tieto rohy by sa dali robiť aj takto, že z tohto pôvodného rozmeru dlažby by sa najprv musel odrezať takýto 5 cm kúsok a potom takto 45 stupňový uhol a táto dlažba by mohla dosadnúť k vedľajšej dlaždici. Tým pádom by vznikol celkom takýto pekný efekt, decentný roh takto vyriešený a mali by sme takýto pekný raster. Akurát tieto dlažby tuto na konci by boli o tých 5 cm skrátené. Tá dlažba sa dá rezať, takisto sa dajú tvárovať aj hrany dlažby, nakoľko naše dlažby majú skosené hrany, ale to skosenie sa dá vytvoriť. Pripravili sme v tomto prípade aj kladacký plán terčov, keďže táto dlažba bude ukladaná na výškovo nastaviteľné terče. Tak toto je rozmiestnenie terčov podľa výrobcu dlažby. On odporúča dávať na jednu takúto dlaždicu, odporúča dávať do rohov terče, potom odporúča aj takto stred tejto hrany a rovnako odporúča jeden terč umiestniť aj do stredu. Tieto terče vieme dodať takisto aj my, čiže napočítame terče a dodáme ich spolu s dlažbou, tak ako sme to už robili viackrát, dokonca aj pre tohto nášho zákazníka sme to takto pripravovali. Toto je len taká rýchla overovacia skica. Ideálne to je, keď máme to presne vykreslené. Tak toľko pre inšpiráciu a taký obraz, že čo znamená plán pokládky dlažby. Nech sa páči.